Takže čaute, ja som Jano. Ja som Lukáš. Vlado. Ja som Majo. A Angel. A dokopy tvoríme kapelu The Lampions. S týmto by sme vás chceli pozvať na krst našeho nového CD Nie si sám. Ktoré bude 2612 v Bystre. 2013 v Nižnej. Ako súčasť akcie Orava Rockfest Inter. Pohľady, prečo ľudí, ktorí stáli vedľa teba, ty teraz už vôbec netrápiš. Prečo ich serie, čo si dáš na seba, prečo zabudli na charakter, prečo bez peňazí strátiš kúsok seba, pre nich si už len šla na svet. Bude to masaker! Yeah. Začneme takto, každý povie proste svoje meno. Ale do piča. Hej, proste. Ježiš, to je trápne! Ja som chcel aj tri menie. Že začneme, že vieš, že ty kokto si začne. Ja nie teraz. Ja nie. Nie. Daj to na kameru do piči, ja to dám. Chyba to bude aj vidno. Gros. A čo chceš, že by to mali sedieť? Korbáče žrať. Na mačo joj tlen, čo by všetky zaujšlo. Tak chceš hrať na koniec. To je jasné, kto je iný druhý. Dobre, ale. Takže čaute, ja som Jano. Majo. Lukáš. Čaute, ja som Jano. Ja som Lukáš. Vlado. Ja som Majo. A Angel. A dokopy si to dáme ešte raz.